ešte 2 zápasy dištanc. Ako tie 2 zápasy budeš vnímať a prežívať mimo ľadovej plochy? Tak prežívať, no tak najradšej by som bol na ľade a pomohol by som množstvu. Je to veľmi ťažké, keď hráč nehrá a pozerá z tribúny a nemôže zasiahnuť do hry. Tak stalo sa, čo sa stalo. Dostal som 5 zápasov, musím sa z toho ponaučiť a dúfam, že sa to už nestane a musím si dávať na to pozor. No a to je nepríjemná vec, jak som povedal, tak nemôžem také veci robiť a je to škoda. No a budem chlapcom držať palce a zatiaľ hráme vynikajúco. Posledné 2 zápasy sme vyhrali doma a aj minulý zápas na Vrige sme vyhrali 2-0. Tak keď budeme tak, jak minulé to na Vrige, tak ja si myslím, že vyhráme zajtra, ale bude to veľmi náročný zápas, lebo určite sa Riga ponaučila, že z minulého zápasu, takže ale budem držať talónom a dúfam, že to vidím. Skríži cestu, toho dáme dolu. Jeden za všetkých a všetci za náš tým. Iba čest a sláva Levom Popradským. Hej, HC Lev, Poprad. Levy sú dnes hladné a potrebujú žrať. Hej, HC Lev, Poprad. Toto je náš tým a toto je náš hrad. Náš život je hokej, koluje nám v žilách. Dnešný zápas vyhrať, je to v našich